Ahojte ľudia, dnes tu máme nové video. Dnes si tu budeme odpaľovať nejakú tú efektovú pyrotechniku. Máme tu ešte dosť svetlo na efektovú pyrotechniku, ale tak čo už. Odpálime si tu nejaké takéto motýliky, ako môžete vidieť, plus ešte nejakú detskú pyrotechniku, ako bonus mám tam v krabici. Nejakú fontánku malú a také, lebo sa mi to povaľovalo v krabici, tak hovorím si zoberiem už. A dnes si tu porovnáme takéto 3 motýliky. Minimálne pre mňa to bude dosť zaujímavé, myslím si, že aj pre vás, aspoň dúfam. Pretože máme tu takéto motýliky, krabičku už od nich nemám. Feuerfauter, alebo ako sa to číta. Tieto motýliky sú zaujímavé tým, že sú rok výroby 2016. Kúpil som ich ešte minulý rok, hej. Je dosť ako také, hej, že zvláštne. Ale sú ešte v záruke. Odpaľoval som jeden kus a bol to fail, nebol to dobrý efekt správny. Tak uvidíme, či dnes nám tieto jeden z tých dvoch minimálne, keď nie prvý, tak skúsime si aj druhý. Či nám aspoň jeden z tých dvoch vyletí tak ako má. Potom tu máme ďalšiu vec, takéto Emany od Tara Pyrotechnik a Vampire od Klasku. Tieto dve veci tu mám preto, lebo minulý rok som odpaľoval Vampire aj Emany a ja by som povedal, že tie Emany nebudú veľmi dobre lietať, lebo sú od Tary, hej, no a Tara nie je nejaký extrémne taký kvalitný výrobca, by som povedal, a Klasik je ako lepší, by som povedal. Tara má veľmi dobré veci niektoré, áno. Tu by som skôr povedal, že tá Tara bude horšia ako Klasik. Minulý rok som odpaľoval oba tieto motýliky a tie od Klasku nejako moc nelietali, som odpalil 2 kusy, jeden nevyletel vôbec, druhý vyletel kadejak do boku a boli na dobrom povrchu. Zatiaľ čo tieto Emany až na jeden kus leteli všetky asi z tých 5-10, čo som podpaľoval, úplne v pohode. Takže sa na to pozrieme. Bola to pravdepodobne náhoda, lebo stále si myslím, že tie od Klasku sú lepšie. Ale tak uvidíme. Pôjdeme si to všetko odpaliť dneska a uvidíme, ako to dopadne. Začneme týmito tu. Tieto tu sú od Panty Pyrotechniky, na to som asi nehovoril, ale sú od Panty. Tie už ani tuším, že sa nepredávajú teraz ako tak normálne na internete, lebo ja som to kúpil niekde v stánku, tak v predajni, takej party predajni. Potom pôjdeme na Emany a potom na tie Vampíre. Poďme na to. Sme tu takto v lese, ale stromy sú tu dosť vysoké, takže nemalo by to ako nejako vadiť. Je tu vlhko, pršalo tu 2 dní, takže ani z tohto hľadiska tu nič zle nehrozí. A poďme na to. No a tento letel dosť dobre, je to vidno, že to bolo staré, pretože ako mal taký dvojitý výstrel, raz vystrelil a potom ešte vyššie a ako dosť rýchly bol, ale tam bol taký farebný efekt, ktorý by bol v tme lepšie vidno, takže to je ako dosť taká škoda, ale bolo to dobre. Môžeme si dať ešte druhý, keď ho tu už mám. Hopa, pokrčil som mu trošku krídlo, tak nevadí, hádam. Ideme na Emana, dali sme ho takto do panvice, lebo minulý Silvester sa nám osvedčila taká metóda, že dá to do panvice, pretože panvica je z bokov taká do hora, je zatočená, takže by to nemalo ísť do bokov. A dáme si to takto, hej. A dúfam, že už na ne nezautočia žiadne takéto motýle. Eman, taká Pyrotechnik. Wow, tak ten bol tiež veľmi dobrý. Pozrite sa, tu nám dopadol fajnovo. Ideme na posledného Vampíra. Dúfam, že tentokrát už prvýkrát bude konečne správny efekt. No a pozrite sa, zasa išiel do boku tak jak minule. Neviem z akého dôvodu, ale no, práve to nebude tou panvicou, ale môžeme si ho skúsiť tam ďalej na ceste, či aj tam urobiť takýto efekt. Na konci videa si ho testujeme ešte raz tam, ale teraz si tu poďme dať takýto malý bonus, že fontánku, dymovničky, včielku, také som tu zobral, čo sa mi povaľovalo, tak si to už poďme dať. Dáme si jednu dymovničku takto a jednu si dáme potom pod panvicu. To sú tie od Tary papierové. Nedobre.
Na čo idem vôbec tak ďaleko. Takže tak. Poďme na druhú, rúžovú. A veľa týmu nám neuniká. Tu iba z boku. No, vypadol mi. Teraz si ho poďme otvoriť fajne. Fajnovo. No poďme si dať ešte fontánku. A potom včeličku si dáme na ceste aj s tým motýlom. Máme tu takto fontánku malú, nie je to rozpustila fontánka, to je taká rozpustila fontánka od Privatexu, fejková by som povedal. A poďme na ňu. Dal som ju do zeme, nech sa nepredváti. Môže byť. A poďme sa presunúť na cestu a tam si dáme ešte jedného motýla a včeličku. Tu máme hrniec z minulajška, ktorý nás tu počkal takto pol roka, ako je tu. Boli sme tu ešte niekedy v lete ho presunúť tam z pňa sem a dnes sa k nemu pridáme aj panvicu. A keď tu prídeme najbližšie odpaľovať, opäť bude tu. Dúfam, že ho nikto neukradne. Čak komu už len by bolo toto treba. Alebo toto tu. Ideme si odpaliť včeličku ešte. To je presne tá vec, ktorú hovorím, že v pánvici by sa točila pekne dookola a pravdepodobne by sa tam aj ešte ani nevypadla. A ideme ešte na vampíra. No. Tentokrát nám vyletel. Ale stále podľa mňa sa mi viac páčia tie menšie motýliky, ktoré síce majú menší efekt, ale sú farebné, hej, rýchlo vyletia. Ale aj tento vampír je dobrý, ako hovorím. V každom prípade toto tu je ešte taká stále rovnejšia nová cesta, hej, čo má pol roka. Takže vždy takéto motýliky, aj včielky, aj všetko také odpaľovať odporúčam buď takto ako ja niekde na panvici, alebo na kartóne, alebo na rade, alebo takto na novej ceste, ktorá nie je zasypaná kamienkami, hej. Ale fakt proste najrovnejší povrch treba mať. No a to už bude aj všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo, nezabudnite na odber, na like. Chcem tohto roku dosiahnuť 1000 odberateľov, tak prosím vás pomôžte mi len tým jedným kliknutím na tlačítko odoberať. A to je všetko a čaute.